ako vnímam rodinu. Každé dieťa dokáže veľmi vnímať udalosti v rodine, pretože sa v nej pohybujú každý deň. Je základom pre rozvoj. Jeho osobnosti rodina pomáha dieťaťu začleniť sa do spoločnosti. Pomáha mu osvojiť si kultúrne návyky, učiť sa tolerácii, pomáha mu určovať si vlastné hodnoty, ale taktiež ho vystavuje aj istým konfliktom, aby sa naučilo zvládať svoje budúce nezhody s priateľmi, partnermi, ale i so svojou budúcou rodinou pre telesný i duševný vývoj dieťaťa. Je dôležitá prítomnosť obidvoch rodičov.